Na mestskom cintoríne v Sobranciach pribudli nové informačné tabule. Dozviete sa z nich o významných rodákoch a osobnostiach, ktorí našli miesto posledného odpočinku v našom meste. Novozvolený primátor a poslanci si prevzali osvedčenia o zvolení do mestského zastupiteľstva. V čom vidia svoju prácu nové tváre v komunálnej politike? 11. snem Združenia mesta a obcí Sobranského regiónu zhodnotil svoju prácu za uplynulé volebné obdobie. V dušičkovom období na mestskom cintoríne v Sobranciach pribudli nové informačné tabule. Obyvateľov i návštevníkov majú informovať o významných rodákoch a osobnostiach, ktorých život a osudy boli späté s týmto mestom a ktorí našli miesto posledného odpočinku práve v Sobranciach. Iniciátorom myšlienky osadenia informačných tabúľ je občianske združenie Vila Sobranc. Ja sa venujem regionálnej histórii, aj učím dejepis na strednej škole a sa zaoberám roky regionálnou históriou, takže ten výber osobnosti bol taký pojem, pre mňa tá ľahká vec, ako tam som mala jasno. No a ten prvotný impuls bol ten, že naozaj som čítala jeden cestovateľský blog pána z Čiech, ktorý prišiel tu kvôli Irme Starajovej a nakoniec odišiel z mesta s tým, že nepochodil, pretože sám ten hrob nedokázal nájsť a keď tu aj niekoho stretol, on tam popísal, že pár ľudí stretol a nevedeli mu vôbec povedať, kde je Irma pochovaná. Kvôli tomu sme sa rozhodli, že teda je dobre urobiť tie informačné tabule. A samotná Irma sa mi zdala, že je málo iba, teda že iba jednu osobnosť označiť na takomto dosť veľkom cintoríne. Takže sme sa rozhodli, že tých prvých 6 osobností bude tak tematicky zameraných v nejakej jednej dobe. Buď tí ľudia sa väčšinou buď narodili vlastne v tej prvej polovičke 20. storočia, alebo to gro ich života bolo v tej prvej polovičke 20. storočia. Medzi prvými 6 vybranými osobnosťami nájdeme 2 lekárov z rodu Rušajovcov, rodinu Fekete, poštmajstra Františka Patočku, priekopníka amatérskej astronómie na Slovensku Elemíra Čereho, nadaného maliara Mikuláša Nebesníka, či v neposlednom rade Irmu Stárajovú, známu ako dvornú dámu rakúskej cisárovnej Sisi, ktorá cisárovnu Alžbetu sprevádzala na jej cestách po Európe až do jej tragickej smrti v roku 1898. Okrem malých informačných tabúľ pri jednotlivých hrobových miestach sú pri oboch vstupných bránach cintorína umiestnené aj veľké informačné tabule. Urobili sme to tak, aby to bolo jednoduchšie a tí ľudia, aby mali možnosť to ľahšie nájsť. Takže sme to vlastne vymysleli tak, že na tej informačnej veľkej tabuli sú popisné čísla a taká menšia mapka cintorína, podľa ktorej vlastne bude veľmi jednoduché sa k tomu hrobu dostať. A konkrétne pri každom hrobe bude takisto popisná tabuľa a tam už na nej bude napísané treba niečo bližšie o tej osobe, kto to bol, ako dlho tu žil a o čo také významnejšie sa zaslúžil v meste. Osadené informačné tabule majú okrem obyvateľov a návštevníkov slúžiť aj pedagógom a žiakom na vzdelávanie sa v oblasti kultúry a regionálnych dejín. Ja by som veľmi rada bola, keby tento projekt slúžil aj na také výučbové hodiny regionálnej histórie. Alebo akurát, keď sa aj prejde učiteľ so žiakmi tých 6 hrobov a prečíta si tie informačné tabule, tak mu to zaberie možno naozaj tú jednu vyučovaciu hodinu a tie deti sa čosi dozvedia o tom. O tej regionálnej histórii. Grafický vizuál projektu pripravil Imrich Ferko z občianskeho združenia Gitarové múzeum, ktoré už z Vila Sobran spolupracovalo na viacerých zaujímavých projektoch, vrátane úspešnej akcie Retro 1. máj. Realizátori celej myšlienky majú ambíciu pokračovať v rozšírovaní počtu pamätných tabuľ na mestskom cintoríne. Spolutvorcom projektu o osobnostiach Sobraniec sa môžete stať možno aj vy. Boli by sme radi, keby aj na našu webovú stránku možno ľudia nejako sa ozývali, dávali podnety. Je možné, že ani ja neviem o všetkých známych pochovaných ľuďoch na tomto cintoríne. Môže tam byť niekto, o komu ja vôbec napríklad som netušila, niekto, kto žil mimo a vrátil sa to, alebo je tu len uložené, sú tu uložené jeho pozostatky. Takže áno, rozmýšľame nad tým a sú aj osobnosti, ktoré sú vekom mladšie, možno z tej druhej polovičky 20. storočia, ktoré by boli zaujímavé, takže máme čas v budúcnosti rozšíriť tie tabule, môže ich byť viac. Osvedčenie z
13 novozvolených poslancov Sobranského mestského zastupiteľstva na funkčné obdobie 2018 až 2022 i staronový primátor mesta sa zišli v obradnej sieni Mestského úradu v Sobranciach, aby si z rúk predsedničky okreskovej volebnej komisie prevzali oficiálne osvedčenia o zvolení. Som učiteľkou na miestnej základnej škole a učím históriu. A z histórie ma napadá myšlienka o svetoplukových prútoch. O otcovi, ktorý odovzdáva svojim synom istú múdrosť, že pokiaľ nebudú držať spolu, môže sa stať, že ich veľká silná krajina padne. Možno obrazne to môžeme preniesť aj na vás, budúcich poslancov. Pokiaľ nebudete spoločne sa snažiť dosiahnuť nejaké pozitívne úspechy pre nás, ktorí žijeme v Sobranciach, nikdy tieto vaše vízie, s ktorými ste vstupovali, ktoré ste prezentovali a ktorými ste získali svoje hlasy, neuskutočnite. Poprosím vás o vzájomnú spoluprácu, o tvorivé nápady a verím, že o 4 roky sa budete môcť o hlasy svojich voličov uchádzať s čistým štítom zasa. Komunálne voľby sa na Slovensku uskutočnili v sobotu 10. novembra. Primátorskú pozíciu v Sobranciach si v nich obhájil doterajší primátor Pavol Žurina. V poslaneckých radoch došlo k viacerým obmenám. Viete čo, možno už je to tým, že už je to, už niektorí tam boli možno aj viackrát, takže už ľudia možno potrebovali aj zmenu a treba dať možno aj šancu aj mladým a skúsiť, že čo urobia mladí. Nováčikovia v poslaneckých laviciach sa o priazeň voličov uchádzali s rôznymi víziami. Šancu ich naplniť budú mať nasledujúce 4 roky. V tomto mestečku mi chýba aj útulnosť. Je to vec, ktorá sa nedá dávať ako program na billboard, ale patrí to k životu. Tak ako chceme mať domov príjemný, tak chceme ho mať aj útulný, aby sme sa cítili tam bezpečne. A Sobrance by nemali byť iba čisté a bezpečné mesto, ale podľa môjho názoru aj útulné. Aby sme sa radi tu navracali a radi tu žili. V poradí 11. snem Združenia mesta a obcí Sobranského regiónu sa uskutočnil ešte v starej zostave členov pred komunálnymi voľbami. Ústredným bodom jeho programu bolo ocenenie a poďakovanie starostom, ktorí sa rozhodli ďalej nekandidovať v novembrových voľbách do orgánov miestnych samospráv. Vnímam, že to rozhodnutie samozrejme nebolo ľahké, vlastne lebo tú prácu mali a majú radi, ale aj napriek tomu vlastne jednoducho zhodnotili to, že ich ďalšie pôsobenie nebude v komunálnej politike tak priamo ako vo volebnej funkcii ako starostu. Tak práve preto im patrí veľká vďaka, že mohli vlastne v našom združení aj vlastne v tých našich obciach pôsobiť. Medzi dosluhujúcimi starostami bol aj starosta Choňkoviec, ktorý v tejto volenej funkcii pôsobil 37 rokov. Stále som mal, môžem povedať, proti kandidátov, ktorých sa uchádzali o ten post, ale snažil som sa za to 37 rokov urobiť každé volebné obdobie nejaké dielo v obci, aby po mne ostala nejaká pamiatka, že áno, za môjho pôsobenia sa to vybudovalo a to dielo tam stojí a skrašľuje našu obec. V ďalšom programe snemu starostovia i starostky zhodnotili prácu združenia za uplynulé volebné obdobie rokov 2014 až 2018. Je veľa čo hovoriť, je veľa čo hodnotiť. Máme pekné výsledky, je za nami kus dobrej práce, ktorú sme odviedli pre našich občanov, pre obyvateľov tohto regiónu. Mám taký pocit, že to združenie jednoducho sa posunulo. Sme pochopili vlastne, čo je prínos a nosné v tých našich obecných samosprávach. Absolvovali sme také už ako 7. ročník dňa samosprávy a nielen nášho združenia, tých 46, spomínaných 46 obcí a mesta, ale máme združenie, ktoré zastrešuje Sobranecký, Michalovský, Humenský, Vranovský, Snínsky, Medzilaborce. Takže sme veľmi radi, že aspoň raz v roku sa všetci starostovia a starostky stretnú na takomto dni, a kde si vlastne môžu odovzdať svoje skúsenosti a byť nápomocní pri ďalšom fungovaní v tých našich samosprávach.